Dobrá tretina. Co? To je veľmi dobrá tretina. Čaute. Ahoj. Hej, čau, Samko. Nejdeš si s nami pozrieť druhú tretinu? Tak vieš čo, asi ani nie, lebo teraz idem na party ku kamošovi. No, vyzerá to, že sa ti veľmi chce. No, chce. No, to vidno. No, tak ide tam jedna dievča. A ty nevieš, čo s ňou? No, dá sa to tak povedať. Sámko, vieš, že sa pozeráš na majstra z vodcovských stratégií? Ak potrebuješ nejakú radu, som tu. Tak ja si myslím, že je to v pohode. Aj táto dnešná mládež. Namiesto toho, aby si dala poradiť niekým skúsenejším, prehrabe celý internet. Ale vieš, čo ti poviem, chlapče? Život sa nedá vygoogliť. Tak dobre, no, počúvam ťa. Chlapče. Aha, alebo tu. Takže, keď to dievča stretneš na párty, nevšímaj si ju. Ide o to, aby si jej ukázal, že si bez nej úplne v pohode. No, to aj robím. No, super. Ďalší krok. Musí to vyzerať, že sa super dobre bavíš. Ja som si zvykol dohodnúť kamoša, ktorý sa smial na mojich vtipoch. Aha. A to prečo? Na pre imidž. Na imidž musíš makať. Neviem, kto to povedal, ale ak sa nepostaráš o svoj imidž, tvoj imidž sa postará o teba. No, a to by, hádam, aj tak malo byť všetko. To akože stačí? No jasné, to je viac než dosť. Ak ukážeš, že sa o ňu vôbec nezaujímaš a že sa ostatní zaujímajú o teba, bude stačiť voľná izba a boskávačka môže začať. Nie, to je úplne naopak. Ona ide po mne a ja sa s ňou nechcem boskávať. Aha. A čo si robil, keď si sa chcel dievčat zbaviť? Vidíš? Takúto situáciu raz ešte nezažil. Možno ti predsa nakoniec pomôže viac ten internet.